v rámci projektu Train with the Champs absolvoval tréning za AS Trenčín, halový vicemajster Európy Jan Volko. Ako si si užil tréning? Tak bolo to super, bolo to niečo nové, zase si zopakovať trošku futbalový tréning, čiže také milé a príjemné si myslím. Tiež si kedysi hrával futbal, môžeš nám o tom niečo povedať? Tak ja som nebol vo futbale až taký dobrý, ja som bol v podstate obranca a vždy som len nejak dobiehal útočníkov, nebol som príliš technický typ, takže nemal som na to nejaké veľké nadanie a potom som prešiel k atletike teda radšej. Aké vidíš spojenie medzi atletikou a futbalom? Tak v podstate ono z atletiky vychádza veľa športov a každý šport si už potom prispôsobuje to z atletiky svojmu postupu, čiže futbal má veľa spoločného s atletikou a niečo pridáva, čo sa týka tých behov do strán a všetko toto trošku do iných smerov ako atletika, ale je to veľmi podobné, si myslím. A ako sú podľa teba naši chalani fyzicky pripravení? Myslím si, že dobré, ako rýchlosne, však viacerí ma aj porazili, čiže štarty majú rýchle na loptu, to im treba. V podstate myslím si, že dobré sú fyzicky aj kolektívne na tom, takže myslím, že dobré. A ako sa k tebe správali? Ako veľmi priateľský a myslím si, že sú dobrá partia a že takto by mal fungovať správny futbalový klub. Na začiatku som sa trošku toho obávala, vzhľadom na to, akú prípravu máme teraz my, v akom sme štádiu, ale myslím si, že po tom, čo som to videla, tak to celkom zapadlo aj do tej prípravy a myslím, že to bolo pre nich spestrením. Ešte som sa s nimi nerozprávala, ale myslím si, že podľa toho, ako vyzerali a ako reagovali, tak myslím, že celkom áno. Ako sa vám páčila beseda pred tréningom? Tak tam sme sa snažili odovzdať si nejaké informácie vzájomne a porozprávať sa o veciach, ktoré robíme my a ako ich robíme. Možno sú to práve veci, ktoré nám pomohli k úspechu, tak keby pomohli aj tu k čomukoľvek, tak by to bolo super. A aké vy vidíte spojenie medzi atletikou a futbalom? Tak myslím si, že futbalisti toho nabehajú sa ten zápas a na tých tréningoch dosť. Je celý ten pohyb a ten futbal je založený na behu. Takže tá spojitosť tam je veľká.